Ja som si tu dnes priniesla takúto divokú šalmu. Požičali mi ju moji synovci Jachimko a Eliáš, ďakujem. A vidím na vašich tvárach, vidím spokojnosť, úsmev, pohodu. Tak sa domnievam, že sa vám dokument páčil. A tiež ste mali ten pocit a chuť tam vkročiť do tej nádhernej prírody, schovať sa tam niekde za nejaký krík a pozorovať tú krásu, byť súčasťou toho príbehu. Verím vám. Dovolte mi privítať našich hostí. Scenarista, dokumentarista, dramaturg, producent, kameraman, fotograf, predovšetkým divokej prírody a ich obyvateľov Rastio Dobrovodský. A zo Slovenska tu máme veľmi vzácnych, milých hostí. Náčelníka leso-ochranárskeho zoskupenia Vlk, Juraja Lukáča. A s Jurajom prišli aj dve vlčice, Janka Zajaková a Katarína Ondrejová. Vítame aj vás, dámy. My sa posadíme. A ja začnem. Poď sem za nami, Juraj. Rastio, ty si natočil veľa krásnych záberov prírody ako kameraman. A povedz nám, ako si začínal ako kameraman a fotograf prírody. Začínal som ako najväčší amatér a stále si tak pripadám, lebo to bolo také detské skúšanie, pokus omyl. Niekedy po završení puberty sme si s bratom kúpili takú prvú nejakú amatérskú kameru a skúšali sme niečo natáčať, to bolo ešte na VHS-ku a keď sme nejaké zviera natočili, tak sme potom na tej obrazovke sa len domnievali, kde to zviera je, lebo to bol asi jeden pixel nejaký, ktorý sa tam niekde objavil. Ale postupne sme sa nejak zdokonalovali, zlepšovali a možno sme si kúpili aj nejakú lepšiu techniku, s ktorou sa už dalo niečo aj natočiť, približiť. No a tak to nejak potom s nami išlo. No, pre nás to bol vždy taký ako koníček, my sme od malých detí sledovali prírodopisné tak tie filmy v televízii a žasli sme u toho, jak niekde letel orol z karony a chytil kamzíka, zhodil ho zo skaly a vždy sme to chceli nejak vyskúšať a natočiť. No a stalo sa to našim takým celoživotným hobby s mojím bratom mladším Romanom, ktorým vlastne tie filmy hlavne robíme. A drží nás to dodnes. No, funguje. Natočiť 50-minútový film tak, aby bol zaujímavý pre diváka, aby bol dramatický, napínavý, aby diváka bavil, aby bol zábavný, je veľmi ťažké. Študoval si filmovú tvorbu, dramaturgiu, kameru niekde? Neštudoval, zohnal som si skripta z VŠMU, mám ich dodnes doma, prečítal som asi prvých 5 stránok a potom som to odložil, lebo ma to nebavilo. Ale len som tak nejak pozeral, jak by to mohlo vyzerať a jak sa tie príbehy alebo ten film skladá. Proste som to urobil tak zo srdca vždy. Dá sa uživiť filmovaním prírody? Určite dá, ja tu v hľadisku vidím pár ľudí, ktorí sa tým živia, sú to vesmäs moji parťáci z českej strany, s ktorými robíme niektoré väčšie veci, ale ja sa tým neživím, pre mňa je to stále len koníček. A máš stále čo objavovať nové v prírode? Určite príroda je nekonečným zdrojom objavovania a inšpirácie a čím som tak nejak starší a aj možno kľudnejší, ja som bol akedy strašne rád, alebo bol som neposedný, že som nevydržal niekde sedieť celý deň. Dnes to pre mňa nie je problém sadnúť si ráno niekde pod nejaké vetvy smreku a čakať na krásne nejaké horské lúčke, čo sa tam celý deň bude diať. Bola, kedy som bol prchký a behal som a tak som ani toho toľko nenatočil ako dnes. Ale objavovať je stále čo, tá príroda fakt naozaj je nekonečná inšpirácia, tam sa stále niečo deje a myslím, že zďaleka nie je všetko objavené. A
A k tomu, aby si natočil takéto krásne profesionálne zábery, potrebuješ určite aj profesionálnu techniku, asi to na mobil nenatáčaš. Či? A akú techniku teda používaš a ako ju dostaneš na tie ťažko dostupné, do toho ťažko dostupného terénu v tej divokej prírode? Mám taký tím, asi 20 ľudí, ktorí mi to pomôžu odniesť a ja už potom len zmáčknem spúšť, ale nie, to tak nie je. No nosím to v batohu, je to fúška, teraz som bol 10 dní práve na Poláne relaxovať, dovolenkovať a som rád, že som sa vrátil a bolia ma plecia teda neuveriteľné po tých 10 dňoch, lebo čím je tá technika kvalitnejšia, tým je aj trošku ťažšia, musí sa to tam vytrebať. Rastio, si aj ochranár? No, áno, určite som ochranár. Ja som už dnes vlastne prešiel takým očistným nejakým svojím príbehom. Ja som v mladosti tiež zhľadal k tomu, jak proste tú prírodu podchytiť, uchytiť a urobil som si v takom návale šialenstva polovnícky kurz, ale dlho mi to nevydržalo, lebo keď som potom zapadol do tej partie, tak mi z toho chvíľkami bolo tak trošku smutno až zle a nakoniec som to rýchlo zavesil a skôr som sa teda orientoval na iné veci a iné pozorovanie tej prírody. A už veľmi dávno, vlastne v čase svojho nejakého takého prvého pôsobenia na pracovnom trhu, tak som objavil jednu organizáciu na Slovensku, ktorá mi je už asi 30 rokov strašne sympatická. Predáva stromy, síce len symbolicky, ale predáva ich a za tie vybraté peniaze vlastne skupuje nie stromy, ale skupuje parcely a pozemky v lesoch, ktoré potom zostávajú chránené, ale že úplne chránené, pretože sú to súkromné pozemky a súkromné parcely. No a tá organizácia sa nazýva vlastne Vlk, funguje dodnes. Ja ju strašne dlho podporujem, síce malou čiastkou, ale pravidelnou mesačnou a preto si myslím, že som ochranár. K tomu sa ešte dneska dostaneme, ale ja na Rastia ešte prezradím, že on je aktívny ochranár a dávam jeden taký príklad úplne aktuálny. Momentálne zbierame podpisy pod petíciu za celoročnú ochranu vlka, k tomu sa tiež ešte dneska dostaneme. A Rastio nazbieral sám 400 podpisov, ja neviem, koľko som nazbierala ja, alebo sa hanbím. Ale teraz bol tie 2 týždne na Polane, takže priniesol tiež jeden hárok s 10 podpisami, neviem kde to tam nazbieral, ale tak ako je aktívny ochranár určite. Rastio, naše najväčšie šelmy sú medveď a vlk. Aké sú tvoje skúsenosti s bezprostredným stretom s týmito šelmami? Mám vyhrnúť nohavicu, nepokúsal ma nikdy medveď ani vlk, ani mi nikdy neublížil, stretol som ich desiatky, stovky krát. Myslím si, že máme všetci taký ten predsudok zakonzervovaný v hlave, že to zviera nás hneď chce zožrať, keď nás uvidí. Nie je to pravda, nenechajme sa vystrašiť týmito strašidlami, ktoré nám vtláčajú do hlav niektorí ľudia. Isté stane sa nešťastná náhoda, tých prípadov je plus minus rádovo. Hovorím o Slovensku zhruba 10 ročne, kedy medveď niekoho pohryzie alebo podrápe. A je to už dlhodobý trend, dlhodobo takto vlastne prebieha, je to vysledované, že tá krivka sa ani nezväčšuje, ani neznižuje. Sú to naozaj nešťastné náhody. Oveľa nebezpečnejšie ako tie medvede vnímam v prírode, napríklad kliešte. Sám som tento rok prekonal takú tú blbú nejakú boreliózu, alebo čo to bola, kvôli ktorej som ani nemohol dávať krv ako aktívny darca. Takže toto mi príde ako ďaleko nebezpečnejšie. Napadlo ma minulý rok, práve na tej projekcii o medveďom vulkáne som sa spýtala publika, kto sa bojí medveďov, tak dávam otázku znova. Je tu niekto, kto sa bojí medveďa?
Dobre, a kto sa nebojí? Každá odpoveď je dobrá, nebojte sa. OK, kto sa zdržal? Super, to je iba také, ako si robíme prieskum. Dobre, čo by si poradil nám, bežným turistom, aby sme sa nebali ísť do lesa, že na nás niekde vybafne za prvým krikom medveď alebo vlk? No. Aby ste sa nebali. Aby sme sa nebali, samozrejme. Juraj? Dávaš slovo Jurajovi? Tak poprosím Juraja. Tak treba rozlišovať skutočne medveďa a vlka. Medveď nikdy úmyselne človeka nenapadá a už vôbec nejakú potravu, pretože keby chcel zabiť človeka, tak to urobí za 3 sekundy. A tie nešťastné prípady, ktoré sa stali, sú skutočne nešťastné, keď náhodou bežal okolo ubára a natrhol mu tepnu napríklad, ale nie za účelom, aby ho zabil, on bežal ďalej. A vlk tým, že je ešte menší a nemá také pazúry, tak nemôže ani nešťastnou náhodou v podstate ublížiť človeku. Takže ja by som pri medveďovi zvažoval, či sa s ním pobiť alebo nie, ale pri vlkovi ani to nemá zmysel a treba sa pozerať, lebo už ho možno nikdy v živote neuvidíte. Raz spolu s tvojim bratom Romanom, ktorý je tiež spoluautor dokumentov o Poláne, ste sa zapojili do projektu obnovy pasínkového lesa vo vašej rodnej Pustej Vsi, kde ste vytvorili xerotónne plochy. Povedz nám niečo o tomto zaujímavom projekte. To som ani nečakal, že sa na to budeš pýtať, no je to taká vec, že vlastne staré lúky zarastli lesom a my ako chovatelia dobytka, farmári, tak sme hľadali nejaké plochy, kde by sme mohli tie zvieratá pásať, pretože sú tie pozemky vlastne naše z väčšej časti, je to taký spoločný pozemok. Tak sme sa rozhodli po spolupráci s jednou ochranárskou organizáciou ten les trošku prečistiť, presvetliť a robiť z neho taký ten pasínkový. No do budúcna tam uvažujeme s nejakými možno vzdelávacími akciami pre verejnosť, pre také tie environmentálne témy, pretože tam naozaj kvitnú rôzne vzácne rastliny, žije tam spústa drobných organizmov, ktoré sú viazané práve na tie svetlé lesy a môže to byť pekná vec. Natáčaš hlavne slovenskú prírodu, ale spolupracuješ aj so zahraničnými produkciami. Na akých projektoch aktuálne pracuješ? Robím si tak do šuplíka teraz. Ale určite robíme aj na niečom väčšom, len o tom teraz ešte nechcem hovoriť. Tak ďakujem a ja sa teraz obrátim na Juraja s nejakými otázkami. Juraj Lukáč je náčelník Lesoochranárskeho združenia Vlk a prišiel k nám až z ďalekého slovenského východu z Čergova, nemýlim sa? Je to tak? Z Bukovských vrchov. A Juraj, prosím ťa, povedz nám, kto a čo je Lesoochranárske zoskupenie Vlk? Tak je to organizácia, ktorá v podstate funguje oficiálne 30 rokov, 33 a neoficiálne vyše 50 rokov pravdepodobne. A vznikla na Čergove, ako prerodila sa istá skupina skautov a trampov a turistov, ktorí videli, že v tých lesoch našich sa robí nie všetko tak, ako by sa mohlo pre ich záchranu a rozhodli sme sa, že tým lesom pomôžeme. No a tá história je veľmi dlhá a nemáme toľko času, aby som mohol povedať úplne všetko, ale potom v 93. roku, keď sme sa stali úplne oficiálne uznanou organizáciou, tak sme tú našu činnosť zoficiálnili a fungujeme doteraz. Ja som profesionálne vyštudovaný kybernetik, dá sa povedať, na Feldševute v Prahe a celý život som profesionálne navrhoval roboty a manipulátory, čo sa neskôr ukázalo ako výborná kvalifikácia pre tú prácu, čo robím teraz. A ľudia sa smejú, ale skúste si navrhnúť takého robotického vlka a zistíte,
Doteraz je to sen všetkých robotikov a všetky kračajúce roboty, ktoré vidíte vo filmu, sú fejky. Nikto človek doteraz nedokázal stvoriť ani jeden organizmus, ktorý by fungoval tak, ako ľubovoľný organizmus, ktorý nájdete v lese úplne bežný od husenice, ktorá môže mať 40, 50, 100 párov nôh, až po toho vlka, alebo veveričku, alebo sovu. Takže tá moja práca ma presvedčila, že stojí za to tomu venovať full time záchrane alebo zabrane ničenia. A tá neoficiálna taká turistická organizácia sa premenila na nejakých, nechcem povedať, že ochranárov, pretože my sme vlastne len takí nasratí občania, ktorí sa proste nemôžu pozerať na to, že tu množstvo ľudí aj v Čechách, aj na Slovensku využíva to, že ostatní ľudia na to nemajú čas, pretože mesiar má robiť s mecom a technik má robiť s technikou a žeriavník so žeriavom a rušňovodič s rušňami. A ľudia si myslia, že lesníci majú robiť s lesom, ale tam sa dejú strašné veci. No. Takže ten vlk bol pôvodne ten názov, my sme sa chceli volať Woodcraft, ale vtedy vládla jedna strana, spomeňte si pri voľbách na to, volala sa KSČ a zakazovalo, čo sa dalo, anglický názov nám zakázali, tak sme sa začali volať Vlk, čo je výbor ľudovej kontroly. My sme tí, ktorí kontrolujeme, udávame a podávame na to žaloby a sťažnosti a trestné oznámenia, čo sa deje v lese. Za socializmu to bola taká štátna organizácia, ktorá merala teplotu piva po krčmách a udávala tých krčmárov, keď falšovali alkohol alebo mali teplé pivo. Teraz sa to na Slovensku volá sojka, alebo v Čechách neviem, ale je to zase zviera. Čojka, no u nás sa to volá sojka, Slovenská obchodná inšpekcia, alebo tak neviem. Naši čelní vládni zástupcovia prírody, ktorí majú právo môcť rozhodovať aj o životoch našich chránených divokých šeliem, ako sú medveď a vlk, považujú tieto vzácne chránené šelmy za premnožených škodcov, ktoré treba regulovať. Aký máš na to názor? Čím sú medveď a vlk prínosní pre prírodu, pre človeka a prečo by mala byť pre tieto šelmy nulová regulácia? No problém je, že to sú dve veci. Jedna, mohli by sme skúmať, čo nám vlastne človeku prináša vlk alebo medveď v tej prírode. A druhá vec je taká filozofická, že tie organizmy v tom lese, a nie len vlk a medveď, majú hodnotu sami o sebe. To je, ako keby som sa pýtal, a to je pre nás úplne zásadná vec, to je ako keby som sa pýtal, prečo mňa zabiť alebo nezabiť, lebo vám garantujem, keď ma teraz niekto zabil, tak svetové biotopy si to absolútne nevšimnú, hej. A to sa týka aj toho jedného vlka alebo troch medveďov, ale prečo zabíjať, keď nemusíme a keď tie organizmy majú nejakú hodnotu, keď sú tu už milióny rokov, lesy sú tu 350 miliónov rokov a nejakým spôsobom to funguje, sú tam nejaké väzby, sme všetci navzájom na sebe závislí, nebudem hovoriť o tých fyzikálnych a chemických podstatách, lebo sú tam, ale sú nesmierne zložité. A už keď, tak našim kritériom by malo byť to, že či nám ten medveď alebo vlk ubližuje alebo nie, alebo či poškodzuje naše zdravie. A keď nie, tak by sme ich mali nechať tak. Nikoho nezaujímajú sikorky, sikorka veľká, nikto z vás ani nevie, čím sa živí, koľko ich je, ale každý na Slovensku je teraz odborníkom na medveďov, hej, a to je to úplne smiešné, hej. Takže nechcem hovoriť o tom, že ako majú presne hodnotu príroda, niektorí to nemajú radi. Je u mňa nejaký hodinový strojček, ale živý, ktorý sa mení ešte v čase v tej evolúcii, kde každý ten organizmus je nejakým tým kolieskom, tie kolieska do seba zapadajú a my tomu nerozumieme. Nemáme náhradné diely ani základnú schému toho stroja živého.
A preto by sme do toho nemali šprtať, lebo skúste rozobrať hodinky a potom si ich poskladať. To robia lesohospodári. Šprtajú do toho hodinového stroja a potom sa vyhovárajú na nejakého vlkožruta alebo na toho medveďa, hej, alebo na toho vlka. Dá sa hovoriť o tom, že vlk má veľký vplyv na šírenie klasického moru ošípaných, na šírenie besnoty. Ako eliminuje besné zvieratá, eliminuje chore zvieratá na klasický mor ošípaných. Tých väzieb je tam veľmi, veľmi veľa. Ale rozhodne má hodnotu aj samo sebe a keď nám nič nerobí, tak by sme ich mali nechať tak. A otázka je, keď niečo robí ako medveď teraz, sú s ním skutočne nejaké problémy, prečo sa to deje? Či preto, že je ho veľa, alebo preto, že na Slovensku sa vyhodí 60 000 tón potravy do lesa, aby sme toho medveďa nakrmili. Bežne mala medveďa rodina za mojich mladých čias jedno medvieďa, teraz sme tu na zábere videli 4. A to je len preto, že tie medvede majú neskutočne veľa potravy. Čo robí človek, aby ich potom mohol strieľať? Tam je hlavná chyba. O aktuálnej situácii ochrane vlkov a medveďov na Slovensku by sme mohli urobiť samostatnú niekoľkohodinovú prednášku, čo by bolo veľmi zaujímavé. Ale slovenská príroda je veľmi ťažko skúšaná v poslednej dobe. Na správny súd v Bratislave odišla žaloba na ministerstvo pôdohospodárstva pre určenie kvóty vlkov pre poľovnú sezónu 2005-2006 v počte 74 jedincov. A do Bruselu na Európsku komisiu odišla sťažnosť pre určenie kvóty odstrelu vlka a porušenie programu starostlivosti o vlka a ohrozenie karpatskej populácie vlka na Slovensku. Čo od týchto právnych krokov môžeme očakávať? Tak ja si myslím, že táto lovecká sezóna bude prehlásená za nelegálnu a uvidíme, aké postihy navrhne súd, pretože ja som členom komisie pre určenie kvóty ako jediný za mimovládne organizácie a bolo porušených niekoľko desiatok podmienok pre určenie tej kvóty. Takže súdy podľa mňa nemôžu rozhodnúť ináč, ako prehlásiť celé tohtoročné strieľanie vlkov za nelegálne. A Európska komisia nám na základe toho môže zastaviť dotácie. Čo sa už raz stalo, pred 15 rokmi asi nám boli zastavené dotácie kvôli vlkovi do pôdohospodárstva veľmi, veľmi rýchle sa vláda spamätala a zmenila zákon. To sa stane aj teraz. Bohužiaľ, niekoľko vlkov na to doplatí ešte. No. Ako sa čo najlepšie zblížiť s prírodou, rozumieť jej a užiť si ju bez strachu, že nás niekde na lesnom chodníčku pri prechádzke v lese napadne nejaká divoká šelma? Už sme to spomenuli, ale ešte nám povedz, ako si to ty užívaš, čo nám doporučíš? No, ja si myslím, že treba chodiť do toho lesa, lebo to je jedine priamým stykom a rozprávaním, či už emocionálnym alebo nejakým iným s tou prírodou sa dajú tá príroda precítiť. Ako myslím si, že filmovanie je veľmi chvályhodná vec, lebo tam by to malo začať, aby človek mal chuť vôbec do toho lesa ísť, tak by ho mali na to navnadiť tie filmy prírodopisné. Ale treba pokračovať a potom do toho lesa skutočne ísť. To je ako keď chlapec číta o nejaký, alebo dievča pozerá zamilovaný film alebo čítajú knižku a tam to nemôže skončiť. Treba vyraziť do ulic a zbaliť to dievča, tak treba ísť do toho lesa a nebáť sa, lebo skutočne moja babka, keď ma vyháňala pas krávy kedysi pradávno, tak mi vždy hovorila, vlkov sa neboj, boj sa ľudí, hej, tak ľudia vám môžu ublížiť, ale žiadne zviera vám neurobí úmyselne zle. Ešte aj ten chudák kliešť, ktorý šíri boreliózu, to nerobí na schvál. On sám trpí boreliózou, jeho bolia tie kĺby, hej, chudák, akože... On ju na vás prenesie nechtiac, ale ľudia, akože tu,
tu behajú po svete ľudia, ktorí vám ublížia úplne na schvál. To je medzi zvieratami neznámy pojem. Ešte aj ten medveď rád pred vami utečie, ja keď sa vám postaví, tak len preto, že vidí vo vás nejaký problém, ale nikdy nie s úmyslom vás zabiť. Hej. Ako, bohužiaľ, medveď má také laby, že keď vás pohľadka, tak ležíte potom mesiace v nemocnici, hej. Ale neurobí to úmyselne a vlkovi sa to vôbec nedá povedať. Takže treba chodiť do toho lesa, ja doporučujem až spanie pod čirákom, ktorého sme veľkí propagátori. Žiadne chaty, lebo v tom ten les žije hlavne v noci a keď sa šerí a keď svitá a keď vychádza slnko. A vtedy je to aj zvukovo najkrajšie, aj farebne najkrajšie. A je to proste pekné. Ja keď som spával prvýkrát pod čirákom tiež ako najviac prvé zviera, ktoré ma strašne vystrašilo, bol jež. Ja som si myslel, on tak dýchčí a dupe. Tak som tam hádzal tým smerom sekeru, hej, a plazil som sa okľukou 20 metrovou, aby som potom s prepadom zozadu zistil, že je to ježko, hej. A keď som prvýkrát počul štekať srnca, tak som si myslel, že na mňa útočí svorka vlkov, hej. A to všetko, keď počujete, alebo len vidíte niekde vo filme, tak vo vás ten strach proste neodstráni, ale keď to zažijete na vlastnej koži, tak sa potom zasmiejete. A prvý vlk, ktorého som videl, mal 5 metrov do dĺžky a z úst mu šľahol plámeň veľký a doteraz si pamätám tú hrôzu, som si myslel, že... A on sa tak, že sa na mňa vrhne, on sa tak postupne zmenšoval a za pár rokov už bol úplne normálny, hej. Takže... A nebol to tento? Toto je ten symbol. Veľmi dôležitá vec je, lebo veľmi často počúvam, že médiá majú veľkú úlohu na tom, že sa my tých šeliem bojíme. Ja si myslím, že zďaleka nie a že zrovna si všimnite, nikto nerobí plyšovú hračku kliešť, hej. Alebo potkan. Možno, že sú takí, ale väčšinou kúpite medveďa a vlka, hej. Plyšový medvedík, to je úplne klasické zviera, hej, ako s ktorými mnoho detí vyrastalo, ale neviem, že by také množstvo detí vyrastalo s plyšovým potkanom, hej. Takže vlk a medveď sú medzi našimi predkami, špeciálne Slovanmi, tzv. Apotropaické zvieratá. Boli posvätné a chránili nás symbolicky pred démonmi a zlými silami. A zrovna vlk a medveď. A si všimnite, keď Slováci konkrétne robia majstrovstvá sveta v hokeji, čo je u nás veľmi populárny šport, tak sa vždy rozhoduje, kto bude maskot, medveď alebo vlk. Nikto tam nechce lasicu napríklad, hej. Česi sú veľmi zvláštni, lebo oni tam mali teraz naposledy tých dvoch zajacov, sa mi zdá, hej. Bob a Bobek, ale my máme vždy alebo vlka, alebo medveďa. Aj teraz to tak bude a ešte, aj keď bola olympiáda v Moskve, keď si niekto pamätá, tak symbolom bol medveď napríklad, hej. Že je to taká tradícia, to sú pre nás zvieratá, ktoré nás nejedia, naopak, ktoré sú sympatické a chránia nás. A ten strach, vlkolak napríklad, to je starý slovanský pojem pre šľachtica, ktorý je super silný, inteligentný a dobrý, a získava v noci tú silu a nemôže to získať úplne každý. To bola kladná postava a len potom príchodom, bohužiaľ, aj toho kresťanstva a možno aj trošku západnej kultúry, kde tie symboly boli iné, tak sa tu ten obraz trošku zmenil. Ale ešte aj tá slávna červená čiapočka, o ktorej sa vždy hovorí, hej, kde
kde ten vlk bol akože zožeral babičku, tak pôvodné znenie jej z 13. storočia z Francúzska je také, že išlo dospievajúce dievča po lesíku, spievalo si a išiel okolo vlk a tak si spievali obidvaja a išli potom domov a tam sa vlk s tým dievčaťom vyspal a tak sa stala dospelá. Hej, to je úplne pôvodné znenie Červenej čiapočky, ktoré vo Francúzsku, ktoré potom Perrault, ale aj hlavne bratia Grimovci, ktorí tam dodali ešte toho poľovníka, ktorý tam vôbec nebol kedysi, tak zmenili, lebo už bola iná atmosféra spoločnosti a taká pruderná a tak samozrejme z toho vlka urobili tú beštiu, ale tiež v tom pôvodnom znení to bolo úplne ináč, takže si myslím, že my v našom podvedomí toho vlka a medvedia máme skutočne ako dobré zviera a tá druhá strana si môže robiť čo chce, je v menšine a nikdy nevyhrá, aby z toho urobili nejakú, z tých dvoch zvierat nejakú beštiu. No. Vlci žijú vo svorkách. Vlk nie je samotár, život vlčej svorky je obdivuhodný a z hľadiska, ako sa k sebe správajú navzájom, aká je u nich hierarchia, zmysel pomáhať slabším, máme sa od nich teda čo učiť a brať si od nich príklad. Priblížite nám, páni, trošku život vlčej svorky. Tak ja myslím, že som to tam trocha v tom filme popísal. Je to naozaj rodina, ktorá sa stará o mláďatka, to je ich prvoradá úloha. A základ tej rodiny tvorí samec so samicou, s ktorými žijú trebárs ešte nejaké mlaňajšie mláďatka, ale ich prvoradým cieľom je výchova mláďat. A práve aj ten lov, o ktorom sme tu už dnes hovorili, dosť často negatívne zasiahne práve do tej rodiny tým, že trebárs zahynie zbraňou nejakého lovca, buď dospelý samec, ten hlavný, alebo hlavná samica. A tie mláďatá potom sú odsúdené na taký neradostný osud, pretože ich nemá kto vychovávať, nemá ich kto krmiť. A oni treba aj nejakým spôsobom prežijú, ale sú potom náchylné k tomu, že hľadajú tú potravu niekde, kde ju majú dostupnejšiu a tým vznikajú treba útoky na tie hospodárske zvieratá, pretože ich rodičia nestihli naučiť to, ako zabiť diviaka, srnca alebo jelenia v lese. Hej. No, je v biológii teraz propagovaná taká teória pri niektorých cicavcoch, ktorí žijú v skupinách, volá sa to teória dobrých babičiek, že prečo niektoré tie skupiny zvierat, ktoré žijú v tímoch, pri vlkoch, v svorkách, sa starajú predovšetkým o staré babičky. Hej? A bolo to pozorované aj hlavne teraz pri kosatkách, čo som čítal tú vedeckú štúdiu a ja sám som kedysi našiel takú zomierajúcu vlčicu, o ktorej profesor Herl povedal, že mohla mať 18 alebo 19 rokov, čo je mimoriadne veľký vek, ako vlk, keď má obrovské šťastie, tak sa dožije 12, 13, 14 rokov. Hej. A ona mala úplne zbrusený chrup a nemohla sa sama uživiť. A biológovia prišli s teóriou, že tá svorka alebo tie skupiny zvierat, tie babičky si nechávajú a udržujú ich pri živote práve pre ich múdrosť, že oni vedia, kde a ako sa dá najlepšie loviť, čo robiť, keď sa stretne vlk s človekom a tak a tú skúsenosť, ktorú nemôže mať poloročný alebo ročný vlk, odovzdávajú tým mladším vlkom alebo pri kosatkách tým kosatkám a že tá svorka a aj tá skupina tých kosatiek je potom v prežívaní podstatne efektívnejšia, ako keď tie babičky nemajú. Hej. A to platí podľa mňa aj pre ľudské spoločnosti, hej, treba si babičky a detkov vážiť.
To nehovorím preto, že už som detko, ale sú isté skúsenosti, ktoré, ja keď si spomeniem, ako ja som začal vychovávať deti, na to nie je žiadna vysoká škola, to bola katastrofa. Ja sa stále divím, že moje dve dcery to prežili, hej. A to som žil bez rodičov v podstate. Takže to je jedna z vecí, kde by sme si mohli brať od tých vlkov a treba sa tých kosatiek. Príklad pri medveďoch je to úplne ináč, čo vnímajú tie rodiny. Aj teraz máme treba na tom Čergove na fotopasci už niekoľkokrát chytených vlkov, kde jeden krýva takým spôsobom, že určite sám nie je schopný prežiť. Napriek tomu vyzerá, že tam roky žije a tá svorka si ho musí vážiť a nejak mu pomáhať. Takže aj tie dôchodky medzi ľuďmi majú asi nejaký význam. Tak ešte záverečná otázka, lebo čas nám uteká, musíme uvoľniť priestor ďalšiemu filmu. Ako môžeme my, Slováci v zahraničí krajania, pomôcť pri ochrane prírody na Slovensku? Ja už som to hovoril, ten trebárs môj príklad, dá sa vlastne podporovať nejakú organizáciu alebo viac organizácií, dá sa zapájať do nejakých, či už petícií, alebo proste nejakých občianskych aktivít a možno aj takouto formou, aká dnes tu vlastne v tomto kine prebieha, šíriť tú pozitívnu osvetu a ľuďom ukazovať aj trošku iný pohľad na to dianie a na tú ochranu prírody. My máme takú petíciu, petícia bez kroku B a plánu B a C a D nemá význam, hej. Takže my ideme do parlamentu slovenského, kde chceme dosiahnuť zmenu zákona, ideme na Európsku komisiu so žiadosťou o prehodnotenie celoročnej ochrany vlka. K tomu potrebujeme veľa podpisov, takže jedna veľmi jednoduchá pomoc je pomôcť nám so zberom podpisov, alebo tu, alebo tam kolegyni pri odchode máte možnosť podpísať petíciu za celoročnú ochranu vlkov, s ktorou potom udrieme do parlamentu, alebo potrebujeme k tomu 100 000 podpisov, aby sa tým museli zaoberať. To je jedna z vecí. A na tú právničku, ktorá nás zastupuje pred tými súdmi, včera odišlo 50 žalôb kvôli strieľaniu medveďov, nelegálnych podľa nás. Tiež zberáme na Donio.sk a do konca týždňa by sa mala rozbehnúť zbierka na Donio.cz na právne služby, ktoré sú veľmi dôležité. Takže minimálne takto sa dá pomôcť tej našej práci. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som predsa len ešte chcela dať priestor vám na otázky, aspoň 2-3, aj keď ten čas nás tlačí, ale pretože ešte pozor, máme tu žrebovanie krásnej knižky, ale poďte, kto by ste sa chceli na niečo spýtať, nejaký dotaz. Ja vám musím takto povedať. Nie, to budeme počuť. Budeme počuť, tak budeme počuť. Tak povedz, Dani. Ja sa nechcem opýtať, ale koluje tady už tá petícia, takže ja by som chcela poprosiť toho posledného, kto si ju zobral, aby mi ju predal. Budem čakať tam Super. A ďalších, ktorí by sa chceli pripojiť, tak budem naozaj vďačná za to, ak nám to podpísať. Tak pri Daniske sa zastavte, kto by ste chceli podpísať petíciu. Privítame aj zberačov. My to voláme zberači a lovci. Lovci lovia zberačov, ktorí potom idú do práce a prinútia všetkých spolupracovníkov podpísať petíciu. Vy ste vlastne spomínali, že očakávate, alebo je tam istá možnosť zastavenia eurofondov práve v podstate kvôli nelegálnemu odstrelu, ak sa to preukáže. Budete sa nejakým spôsobom brániť, alebo ste pripravení čeliť potom útoku vlády, ktorá bude možno podobne ako pri novele trestného zákona útočiť práve na vás, že bože, tí zlí ochranári, vďaka ním nám práve Slovensko prišlo eurofondy. Či sa vôbec dá voči tomu brániť a či na takéto niečo ste schopní reagovať? No jedna vec je, že my sme to už raz vyhrali
My sme vyhrali 3-krát na Európskom súdnom dvore spor so Slovenskom. To je jedna vec. A konkrétne s vlkmi sme to tiež raz vyhrali a musel premiér Fico so svojou vládou meniť zákon. A naša ohromná výhoda je asi jediná, sme asi jediná organizácia, ktorá je dlhodobo absolútne nezávislá na štátnych peniazoch a na eurofondoch. To znamená, my môžeme naštvať aj Brusel, lebo on nám nemá čo zastaviť. My môžeme naštvať aj slovenskú vládu a ona nám kľudne môže zrušiť všetky dotácie, pretože my nemáme žiadne. Takže my robíme len to, čo sa páči našim podporovateľom. A máme ináč takú 77 korunáčku, ktorú máme aj v Českej republike. Každý, kto nás podporuje platbou, treba 77 českých korun trvalý príkaz, tak mesačne, tak nám umožňuje byť takto nezávislý. Takže veľmi ťažko sa im na nás útočí cez peniaze. Majú iné spôsoby. Každý rok sme mávali rôzne kontroly, ktoré potom ustali, lebo neboli efektívne. Posielajú na nás Najvyšší kontrolný úrad a daňová kontrola a všeličo. Nenašli nič. Pre nás je to len tá nevýhoda, že fakt to musíme mať zase na rozdiel od tých ostatných všetko úplne v poriadku, lebo nesmú nič nájsť. To, čo bežne u všetkých ostatných prehliadajú, tak nás by to stalo krk. Takže sme na to pripravení. A nikto tam nebude z nich väčšine. Akože, keď prší, treba sa chystať, to je moja hláška taká, že bude modrá obloha. Keď je modrá obloha, treba sa chystať, že bude pršať. Takže teraz u nás prší, ale to znamená, že oni skončili. A ešte posledná otázka. Že chcel by som sa spýtať, že koľko... Ty si to zabudol. Že koľko potrav uloví vlk za týždeň? Z papa. No, z papa. Tak to sa môžeme asi len dohadovať, len ja si myslím, že kľudne vlk môže byť za týždeň úplne bez akejkoľvek potravy, keď sa im nepodarí nič uloviť alebo nájsť niekde nejakú zdochlinu. Ono je to veľmi, veľmi zložité odhadnúť. Ďuro, čo myslíš? No, ja si myslím, že dietológovia to volajú prerušovaná neandertálska strava. Tým sa živí vlk, že on určite... Kedysi, keď som pracoval za socializmu, tak som mal veľa času a chodil som za nimi dlho, lebo vtedy nebolo treba tak pracovať ako teraz. Tak môj odhad je, ako určite, že treba z týždeň nejde vôbec nič, hej. Ale potom sa nažerú strašne, hej. A niektorí ľudia majú takúto dietu, hej. A tiež žijú, hej, a hovorí sa, že je to veľmi dobrá dieta. A mne to tak vyšlo, že kilo, aj podľa toho, čo poľovníci udávajú tú strnutú zver, že priemerne tých 300 kg vlk zožerie ročne, čo znamená necelé kilo denne, ale to nie je tak, že každý deň má kilo, lebo nemá žiadneho McDonalda, ale že od pondelka do nedele nič a potom 8 kg. To je, presne to bolo vidno, tam bolo aj v komentári zaznelo, pozeráme sa na brucho tej vlčice, vyzerá, že je po obede, hej. To je vidno, tých 8 kg musí byť vidno, hej. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pani Rastio, prajem ti veľa krásnych záberov v prírode a naplnenia zrealizovanie tvojich projektov a inšpirácie k tým novým. Ďakujem pekne. Ja ďakujem. A Juraj, tebe a vášmu lesovo-ochranárskému zoskupeniu Vlk prajem veľa, veľa energie, veľa motivácie, veľa trpezlivosti, hlavne v administratíve a v komunikácii s našou
vládou, s našimi čelnými predstaviteľmi, ktorí majú právo a moc rozhodovať o našej slovenskej prírode a bohužiaľ v poslednej dobe to často a veľmi zneužívajú. Ešte poprosím Mateja Ferenčíka, ktorý má tu pre nás krásnu knižku fotografií Srdcom v Karpatoch. A jedného z vás vylosuje, máte také tie rúžové lístočky. Ja poprosím Denisku, aby prišla s lístočkami, ale Matej nám zatiaľ predstaví knižku. Dobrý večer, ahojte. Matej Ferenčík je moje meno a posledných približne 15 rokov som tak hodne sa túlal po Karpatoch. Dá sa povedať, že po celých Karpatoch, najviac na Slovensku a v Rumunsku. Robil som či už výskumy, pozorovania zvierat, divočiny, fotografovanie. No a toto moje snaženie som tento rok vložil do knižky, ktorá je nazvaná Srdcom v Karpatoch. No a je to 240 stránová knižka s vyše 200 fotografiami, má taký aj vedecký základ, sú tam nejaké jednoducho fakta, sú tam moje nejaké pozorovania z divočiny, nejaké poznatky a autentické fotografie z divočiny, takže... Niektoré vznikli spolu so mnou. Niektoré aj s Rásťom, hej, samozrejme, takže... S Rásťom sme sa vlastne tiež cez prírodu a cez fotenie a video zoznámili v prírode. Tak Matej, prosím, vylosuj jedného. Možno tu nebude, tak potom skúsime ďalšieho. Je to číslo 17. Máme 17. Výborne. Gratulujeme. Poďte si prevýhľad k nám. Myslím, že by sme to mohli aj podpísať, aby to bolo autentické. To už nechám na vás, ale ja si myslím, že pani to uvítá. A ešte, kto by ste mali záujem, tak hore sa môžeme ešte stretnúť pri diskusii na pivku. A Matej tam bude mať knižky, kto by ste si chceli kúpiť, tak budú k dispozícii. Ja vám ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za tento príjemný večer, ktorý sme mohli spolu stráviť. A choďte do lesa, nebojte sa, užívajte si krásu prírody, jej energiu, ochraňujte ju a ona vám to niekoľkonásobne vráti. Ďakujem vám pekne.